ožraní, polovníci, rybári a ostatní pytláci, kmíni, povalači, podvodníci, klebetnice a pozorky a ostatní pospovití rúd. Zdešli sme sa tu, aby sme sa rozlúčili našu milovanú vlast. Nedostali vlka, od té zeme kvapca táhne. Pozor, ženy, nech vás podek nerostáhne. Arbúce my tu stojíme nad našu basu, lúčíme sa snu a odprvácáme ju na odpočíme. Tenky aj bátina, rozlúčka našu milovanú basu sa začína. Cirkunde denum, lauke denum, a nohy do pece. Chyba sa naša, tancovala pri tebe celá kasa. Keby si nebola pila pálenie s rozolišom, neboli by sme prišli pri teba s čiernym krížom. Ale že si pila pálenie s rozolišom, prišli sme pri teba s čiernym krížom. Dolores, Dolores, naučata pekle mores, že raz som ti mata zvolená, dneska si už na marách vystrená. Že raz som ti mata cecky, dneska ty už hora svičky. Madam Čuču, dneska ty už zvoní plču. Já som ty hladká vrička, dneska ty už horí svíčka. Dolores, Dolores, za naše hriechy, ktoré sme spáchali, alebo chceme spáchať, budeme žádať basu, aby sa prihovorila. Budeme odpovedať, oslobod nás basa, alebo vystriž nás basa. Aby sa spravil konník medzi zelenicáma. Vystriž nás basa! Aby ľudí nepozírali len na druhých, ale aby si zamýkli najprv pred svojim prahom. Aby rodiči a učiteľi učili deti zdravých starších. Aby všetci ľudí trídili odpad a nedávali vyvážať poloprázdne smeťáky. Aby sa do požárnej zbrojnice vrátili aj hasiči. Vyslíš nás, basa! Aby sa do dediny vrátil odsudzený traktor. Vyslíš nás, basa!
náměstka místního úřadu nepouštěla rozhlas ráno o 10. Aby se nestal každý občan Zelenic členem místního družstva, však treba jinde robiť. Aby hronskí vlci sem tam splavili aj vodu, nejen vodku. Aby sa do erbu dediny dostalo aj historické vodidlo a to kára. Aby určití vyvolení ľudí z obce nezdelili za obecné penáze dve svine na pašanky, nech sa podelá aj s ostatnýma v dedine. Kľúče od hydrantov na vodu. Aby jednota dochodcov prijímala aj vás členov, čo chcú poberať dotácie z obce. Aby miestne šekárky lívali na čárku. Aby polovníci v chotári strihli na štvornohú zver, nie na dvojnohú. A ešte tu máme pár hríkov, od čoho nás oslobodí basa. Oslobod nás basa od vyvážaná smeci do okolá dediny. Oslobod nás basa od pálená plastov a podobných svinstev. Oslobod nás basa od cervíkov pohadzovaných za šenkom a oščávaných plotom. Od túlavých psov, okrem místneho psa menom Bonko. Od zákona o prístupe k informáciám. Že pripravíme pôdu na tréning splavovaná hronským vlkom. Od anonymných písateľov, ktorým leží v žalúdku ne nedelný obec svojej zmotry, ale polovnícka kata. Od nečistot a vykonávaná všelijakých potrieb v parku. Od limožrútov dedine, lebo ty, keď zacíta drevo, stávajú sa neovládateľní a požerú všetko, čo sa z menovaného materiálu nachádza. Oslobodná zbasa! Nehodíš. Zastávaná múdia, smutná hodina, zaučeš doma. Zelenic, Zelenic,
Druhé kolo, neboj. Neroďte na slzy, neplačte na vás. Šarty starí dovci, pojdu len za vás. Učím sa aj s vami, mladenci milí. Spolu sme hrávali, spolu sme pili. Tak toto. Ďakujeme za vašu účasť.